priatelia, náš ďalší videotutoriál bude o tzv. Multistrihu, že sa vám môže dakedy stať, že budete točiť nejaký záber na dve kamery, potom aby ste nemali problém to zostriať alebo aby ste sa veľa nenarobili, tak si ukážeme ako na to. Tak vytvoríme si novú zložku, pomenujem ju rovno Multistrih. Zložku otvorím, naimportujem tam videá. Som si toto pripravil, len také jednoduché. No a teraz ako na to? Tak máte dve možnosti. Prvá z tých je, že si tie videá naimportujete na vašu časovú os. Potom sa ich pokúsite nejako zosynchronizovať, áno, že si pozriete nejaké zvuky, kde boli urobené a potom by ste to museli strihať, áno, že prestrihnete, vypnete si obraz, pozriete čo je pod tým videom, hej, a zase prestrihnete a takto proste zložitým spôsobom by ste to mohli spraviť. Ale existuje jednoduchší spôsob, ktorý si teraz ukážeme, takže toto vymažeme. No a postup je takýto, že tie položky, ktoré ste si naimportovali hneď, označíte už v tejto základnej časti a vyvoláte ponuku myškou pravým a tu nám máte, že Create Multicamera Sequence, takže keď to dáte, tak on sa vás spýta, že či chcete vlastne synchronizovať, keď by ste napríklad mali klapku alebo proste len zvuk, že ste si ťapli, tak keďže ja som si tam ťapol, takže dám si, že zosynchronizovať na audio track 1. No, on vlastne to porovná, zosynchronizuje a urobí celkovo jedno video, ktoré máte tu a vidíte to touto ikonkou. No a toto videko, keď si potiahnem do časovej osy, tak je už vlastne existujúci setting, tak je vlastne už urobené ako jeden celok. Áno, čiže zvuk tam nepotrebujem teraz. No a teraz čo ďalej s tým, takže ako som vám vravel, ja som si ťapol, aby mi to zosynchronizovalo. Áno, čiže toto tiež už vlastne nepotrebujem a to video mi začína niekde tu na. No, teraz v tejto hlavnej zložke, to zväčším, aby ste videli lepšie. V tejto hlavnej zložke si potrebujete zapnúť multitrack. Áno, ja už tú ikonku mám tu na, tí čo nemáte, toto stlačíte toto plusko a ten multitrack si označíte, dáte OK, a on vám skočí sem do tej ponuky. No keď ten multitrack budete mať tu na, stačí keď ho zapnete a otvorí sa vám vlastne takéto okná, ktoré vám budú ukazovať kameru číslo 1, kameru číslo 2 a výsledný produkt. Potom vám už stačí len zapnúť, treba s medzerníkom, vám stačí alebo playom, stačí zapnúť a označíme áno, čiže prvá sekvencia je takáto a teraz som sa kamerou približoval, vlastne tak si dám, ako som sa k tej kamere vlastne približoval. Teraz som sa pomaličky točil a zase potrebujem dať, aby ma tam nebolo vidno, a zase prekliknúť na veci, ktoré sa robili. Teraz som zase niekde tam bol v zábere. A takto si vlastne ten klip postriate. Samozrejme, keby ste mali 3 kamery, tak to robíte na 3 kamery alebo až na 4. No a takto si ten klip pekne vlastne porobíte. Čiže statická kamera a detaily. No, keď ste s tým hotoví, tak to vypnete a automaticky vám to urobí túto sekvenciu, no ktorú si samozrejme môžete ešte upravovať, čiže teraz keď ten multistrih vypnete, tak ste iba na tom veľkom a viete si pozrieť, že aha, toto je dobré,
toto je tuná, no ak si poviete, že ešte som to tak mal dať viacej, tak si to viete nejako natiahnuť a urobiť z toho záverečné video, hej. Alebo keď si poviete, že no, tak toto nie, tak to hej, samozrejme vymazať a tak. No, keď zapnete zase ten multistrik, áno, tak viete si to editovať zase, hej, že keď si to pustíte, tak že tam vlastne dáte, že bude viacej tejto a ešte túto prekliknúť to, hej. Ono vám to tie sekvencie tam zase narobí. Takže veľmi uľahčí prácu, hlavne keď budete mať nejaký projekt, ktorý budete točiť na 2 kamery alebo na 3. Len nezabudnúť si to označiť, aby sa vám to dalo zosynchronizovať, lebo to vám uľahčí strašne veľa práce. Tak, to je k tomuto všetko. Dúfam, že to takedy využijete a že som vám trošku pomohol.